tento kraj je krajom bohatým. Sú to známe sopečné pôdy, ktoré sú vhodné pre pestovanie viacerých druhov hrozna. Je to taký univerzálny kraj. Sa tu darí vínam bielým, vínam aromatickým, darí sa tu vínam červeným, hroznám červeným, ktoré poskytujú silné, bohaté, korenisté vína. A my vlastne až teraz začíname objavovať to, že tento kraj je zaujímavý. V minulosti o tom máme veľmi veľa dôkazov. V 17. a 18. storočí sa stále to hrozno vyvážalo vo veľkých množstvách a víno do Banskej Štiavnice a Kremnice, ktoré patrili veľmi bohatým mestám v stredoveku, pretože sa tam ťažilo striebro a zlato. No a vďaka nakoniec aj tej sopečnej činnosti, že tieto naše úbočia južných svahov Štiavnických vrchov sú bohaté na sopečné vyvreliny, na sopečný popol, ktorý sa pomaly rozkladá a dáva týmto hroznám potrebnú mineralitu, potrebné zloženie pre svoj vývoj. V poslaní nás, vinohradníkov, je aj zachovávať tradíciu vinárstva. Tieto zeme, ktoré sme dostali po našich predkov, na týchto priestoroch sa pestovalo hrozno od dávnych vekov. My sme túto pôdu dostali darom a tak ju budeme musieť aj odozdať. Preto je dôležité, aby sme tie vinohrady ďalej obrábali, ďalej ich pestovali, rozvíjali, či už modernými technikami, alebo spôsobom vinárskym. Pretože oni aj v minulosti, aj v histórii veľmi veľa dali dobrého ľuďom, pomohli im dostať sa z biedy, pomohli im prekonávať určité dane. A práve tento kraj, ktorý bol bohatý na hrozno, na víno, im toto umožnil. V týchto miestach sa stretávali mnohí výtvarníci, mnohí umelci. Konkrétne, keď spomeniem ten prípad roku 1933, kedy tu Karol Plicka filmoval určité sekvencie pre svoj známy film Zem spieva, tak môj otec, ktorý mal tých 10 rokov, mi o tom hovoril, že proste ako mu niesol ten statív od kamery cez túto dolinku až k tomu hajloku, ktoré vidíme, tieto 3 hajloky. A tam fotil tie známe sekvencie o tom, aký je tento kraj bohatý, aký je to kraj vinorodý.